ako dostaneme motív na kožu? Jednou z metód je nakresliť. Keďže si umelec, mal by si to zmaknúť. Ja používam minimálne dve farby, pretože jednou farbou si naznačím oblasť, približné umiestnenie, na ktorý smer chcem ťahať ten motív. My budeme kresliť srdiečko a potom reálne druhou modrou fixkou si nakreslím presne to, čo už budem reálne tetovať. Takže červenou fixkou si nakreslíme zatiaľ základnú oblasť, kadeľ budeme ťahať. Keďže chcem to mať na stred, približne, aby to bolo súmerné, tak si potiahnem len jednoduchú bodkovanú čiaru, že ktorým smerom ideme, aby mi nepadalo srdiečko na žiadny smer. A vybodkujeme si, čo by sme asi chceli, ako ťahať. Máme nejakú základnú, vidím, že to nepadá ani na jednu, ani na druhú stranu, takže je to do pohody a zoberieme už reálnu fixku, tú modrú, to čo som spomínal, a ideme ťahať už ten tvar, čo potrebujeme. Máme jednoduché srdiečko, keby som si chcel pridať nejaké tie moje trašpolka, canciky k tomu, serepetičky na vyplnenie. Nech to nejak vyzerá. Dôležité je, keď chceme tento motív nejak zafixovať, aby sme si ho rýchlo nezotreli, musíš si použiť spray stav. Ja používam spray stav. Tento spray stav vytvorí taký jemný film na tetovaním, ako takú ochrannú bariéru a zafixuje ti to, čo si nakreslil. Keď to máš zafixované, to vidno, neutieraj to v žiadnom prípade, lebo rovno by si to utrel, necháš si to zaschnúť a absolútne nie je problém. Musíš počkať takých 10 minút a môžeš tetovať.